verím, že dnes je naozaj je Boží čas na tomto mieste, amen. My sme sa stretli s našim Pánom, amen. Vieš, po každej, keď prichádzame pred Pánom, bude to ráno alebo večer, je to o stretnutí. Je to o tom, že milujeme Ježíša Krista. Amen. Dneska ráno sme mali veľmi nádherný čas, cirkev. Duch Boží jednal a ja ti niečo poviem. Nezáleží na to, či si prorok, či si evangelista, či si pastor. Duch Boží zasahuje srdce a rozpráva ku každému životu. Amen. Haleluja. Poďme sa modliť dneska za Božie slovo. Amen. Čas je veľmi dôležitý. Poďme sa modliť. Modlite sa tiež, cirkev. Haleluja. Haleluja, Pane, chválim ťa, vyvyšujem Tvoje meno, Pane, dneska večer, Pane. Vyvyšujem, Pane, Tvoje meno, ktoré je nad každé meno, Pane. Ďakujem Ti, Bože, dnešný večer, Pane, že môžem prichádzať pred Tebo, Bože, ako Tvoj syn, ako Tvoj služebník, Bože. O Bože, skláňam sa, Pane. Pane, všetko, čo mám, Pane, dávam pred Tvojimi nohami, Pane. Ďakujem Ti, Bože, mene Ježiša Krista, Pane, že tu môžem kázať, Pane. Pane, požehnaj celú cirkev, Pane. Žehnaj ich srdce, Pane, ich mysel a uši, Pane. Aby dnešné slovo, Pane, Tvoja prítomnosť, Pane, mohla, Pane, byť ako kabátom pre náš život, Bože. Chválim ťa, vyvyšujem v mene Ježiša Krista, ďavle, si poražený v mene Ježiš. Ja napomínam každého démona, ktorý bude chcieť ukradnúť toto slovo alebo kapku tejto prítomnosti. Vyhlasujem, že táto prítomnosť je nám zasľúbená. Vyhlasujem, že toto nám patrí z milosti Božej. Chválim ťa, Bože. Vyvyšujem ťa, Pane. Dotkni sa, Pane, každého srdca, Pane. Haleluja, Pane. Ako je požehnané, Pane. Ako je pomazané, Pane, prúdi ako rieka, Pane. Že kamkoľvek pôjde, Pane, ožije, Pane. Ďakujeme Ti, Bože, mene Ježiša Krista, Pane, že v Tvojich očiach, Pane, žijeme v tomto svete, Pane, ako vo veľkom akvárii, Pane. My sme ryby, Pane, preto ťa chválim, Bože. Vyvyšujem ťa, Bože. Ďakujem Ti, Bože, v mene Ježiša Krista. Všetci povieme amen. Haleluja. Ešte raz povedz amen. Amen. Haleluja. Som doma. Sláva Bohu. Aleluja. Amen. Dneska by som chcel kázať veľmi dobré slovo. A nespal som vôbec pre teba. Keď som sem prichádzal a brat ma viesol s autom, tak som v aute robil toto. Ale stojí to za to, cieľko. Ale náš duch nespí. Chcel by som dneska slúžiť o tom, ako byť veľmi dobre, prijímať z Pána, ale najmä by som chcel slúžiť o tom, o duchovnej hojnosti. Je veľmi dôležité cirkev mať duchovnú hojnosť. Je veľmi dôležité cirkev naozaj čerpať z Pána. Vieš, keby sme len kázali a stali na tomto mieste a neposlúchali hlas Ducha Božieho, ako znie téma tejto konferencie, to by všetko len bolo o tom, že sa sem postavíme, odkážeme, zatlieskame a pôjdeme domov. Ale to je o niečom viacej, že my potrebujeme čerpať, prijímať, aby sme boli hojní v duchu, ale nie preto, aby to ostalo tam, ale by preto, aby sme potom šli na miesta, kde potom bude hovoriť Duch Pána. Sláva Bohu. Chcel by som začať s týmto veršom. Chcem, aby ste si otvorili všetci Jan 10.10, ktorý je známy verš. Jan 10.10. Jan 10.10. Aby som chcel na toto mieste, aby celá cirkev, keď pôjdem na tri, aby sme celá cirkev prečítali tento verš. Raz, dva, tri. Zlodej prichádza len, aby kradol, zabíjal a húbil. A ja som prišiel, aby mali život a to v hojnej miere. Zlodej prichádza len, aby kradol, zabíjal a húbil. Ale Ježiš Kristus o sebe hovorí tu na tomto mieste, že ja som prišiel, akože Ježiš, aby mali život a to v hojnej miere. To slovo mali. To znamená, nehovorí malý, ale to slovo malý, on hovorí v budúcnosti. To znamená, že je to v prítomnom čase, ktorý je dneska. Ježiš už dávno pre teba niečo pripravil. On pre teba pripravil hojnosť. Nech je to v akékoľvek oblasti. Ježiš Kristus pre teba pripravil hojnosť. Nech je to v duchu, nech je to v akékoľvek oblasti. Možno vo financiách, možno v tvojej službe, možno v tvojej reči, možno v tvojom manželstve.
Nech je to čokoľvek. Boží plán je, aby to bola hojnosť. Ja neverím tomu, že Boh chce, aby sme šli do minusu. Nie, lebo Ježiš nezomrel na mínuse. Ježiš zomrel na kríži a už kríž niečo symbolizuje. A to je plus cirkev. To je plus cirkev. Niekedy diabol bude ťa chcieť stiahnuť do mínusu, aby tvoj život spankontroval. Aby keď si vedel na svoj život, že tam nevidíš žiadny plus, ale ja ti niečo poviem. Božia krv, ktorá bola na kríži a vyliata pre teba, to už niečo vykúpilo. To znamená, že tebe patrí úplne všetko. Zlo neprichádza len, aby kradol, zabíjal a húbil. Viete, cirkev, koľko ľudí na tomto svete, dokonca koľký kresťania dovolujú diablovi, aby diabol im ukradol to požehnanie, alebo to zasľúbenie, ktoré Ježiš Kristus pripravil pre každého jedného z vás. Biblia hovorí, že ani oko, ani ucho nepočulo to, čo Pán pripravil pre nás. Zajtra môže byť ešte väčšie požehnanie. To, čo bolo, bolo. Sláva Bohu za to. Ale každý deň Boh chce niečo prinášať. V roku 2004 začala táto cirkev myslieť. A dnes je rok 2012. A keď sa pozrieš do minulosti, nemôžeš žiť z minulosti. Žiť z tejto prítomnosti a pozeraj sa do budúcnosti. Halleluja! Boh chce niečo, aby sme zahľadili. Možno do budúcnosti nie sme proroci, ale ja ti niečo poviem v duchu. Môžeš vidieť Božie vízie. A neuvidíš Božie vízie, dokam nepríjmeš tú hojnosť. Amen. Dokam nepríjmeš tú hojnosť. Dokam nepríjmeš tú hojnosť. Pamätujte na Mojžiša? Keď Mojžiš neustále šiel do svätyne svätých, tak to nebolo len preto, že by sa rozprával s Pánom. Áno, to bolo prvoradé, aby dostával správy, ale ja som na to dostal ešte trošku zjavenia. On šiel tam, aby sa plnil. A keď možno odkázal s hnevom, keď izraelský národ začal smilniť, začal pákať hriechy, Mojžiš vždycky toto robil, vzal palicu a povedal, idem odprosiť od Pána za hriechy, aby vám odpustil. Šiel tam trošku možno nervózny, ale keď sa vracal, vrácal sa s Božími plánmi. Vrácal sa s Božím smerom. A toto je hojnosť cirkev. Toto je hojnosť. Mať niečo sen. Možno nie na papieri, ale mať niečo sen. Tá istota, ktorú Boh ti dáva. Keď chceme mať hojnosť, musíme niečo zanechať. Otvorte si Matúš 10:39. Halleluja. Matúš 10:39. Rýchlo? Amen. Máte to? Amen. A je tu napísané. Kto nájde svoj život, stratí ho. A kto stratí život pre mňa, nájde ho. Halleluja, veľmi krásny verš. Tento verš by sme mali napísaný mať všetci na čele. Amen. Lebo existujú kresťania, ktorí niečo nechcú strácať. Chcú len niečo získať. Áno, Božia voľa je, aby sme niečo získavali. Aby sme brávali od Pána. Halleluja, že nám je to dané. Ale dokiaľ niečo nenecháme cirkev, Bohu nikdy nevylie niečo nič. Dokiaľ tento pohár je plný cirkev. Trošku sa ešte tam vôjde, ale potom vôbec nič. Dokiaľ je niečo v tvojom srdci, alebo dokiaľ je niečo v tvojom živote a túžiš potom, aby Boh niečo vylial nové, tak z neba znie hlas presne tak. Vylej to staré a ja dám nové. Amen. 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 Biblia hovorí, že rozdvojený dom neobstojí pred Pánom. Nemôžeme žiť v rieku a zároveň aj v svatosti. Na jednej strane nemôžeme povedať, Ježiš, milujem ťa, a na druhej strane nemôžeme povedať ľuďom, preklíname vás. My musíme byť jedným smerom. A toto je veľmi dobre, cirkev, že keď ideme jedným smerom a kráčame jedným smerom, my prichádzame tej studni života a my berieme tú vodu, ktorú Ježiš Kristus nám zasľúbil. A keď sa napájame tej vody, cirkev, to nie len, že vodu, to nie len, že uhasí nás smet, ale my prijímame život hojnosti. My prijímame život hojnosti. My prijímame niečo od Boha. A to nie len preto, aby to len slúžilo nám. Ja ti niečo poviem, buď ako kanál. Nech sa cez teba niečo prelieva. V poslednom čase si uvedomujem, že to, čo dáva Boh nám, to nám len spožehnáva a hladí. Ale to, čo dáva Boh nám, to nie je konkrétne nám, ale vám. Amen. My sme len služebníci Boží, ktorí prichádzame pred Ježišom Kristom a skláňame svoje hlavy a hovoríme, Bože, čo chceš?
Ako ste téma tejto konferencie počuli, nevesta počúva, nevesta počúva. A ja viem, že bol jeden muž, ktorý veľmi dobre počúval. A on sa volal Mojžiš. Pamätám si, že keď Mojžiš kráčal a modlil sa a ľud ho potravoval, tak Mojžiš modlil sa a čakal na odpoveď, kedy príde hlas. Pozri sa, čo robia Boží učeníci, ktorí chcú mať hojnosť neba, nie zo sveta. Hojnosť z neba. Tá pravá hojnosť, nie falošný chlieb, ale originál chlieb z pece. Amen. A Mojžiš, keď čel, a hora Sinaj, neviem, kto tam už bol, ale ja som počul, že niektorí ľudia tam už boli. A je možné, aby si tam zašiel a šiel si na tú horu? Kúp si letenku a choď. Ale viem si predstaviť, ako to bolo a čo robil Mojžiš. Vždycky, keď v pravom čase Boh volal na Mojžiša, tak Mojžiš dokonca niekedy bol sústredený a niekedy sa rozprával s ľudom. A zrazu z neba znel hlas. Mojžiš a Boží služebník, ktorý prichádza k Ježišovi Kristovi, hovorí, áno, Pane, počúva tvoj služebník. A Pán hovorí, poď. A Mojžiš, starý človek, hora Sinaj je veľká, plazil sa kameňmi. Už ide, Pane! Starý muž, už ide, Pane! Mal by povedať, doneste mi rýchle koňa, lebo osla, lebo Boh ma volá. Ale pozrite, on nemal čas ani na osla. On nemal čas ani povedať niekomu, poďte, doneste mi nosidla, alebo nejaký vozík, a odneste ma tam, vôbec nie. Ale on sa ťahal po kameňu a viem si predstaviť, že on nemal pogante, ale mal sandále. A keď pristúpil k Bohu, cirkev! On pristúpil k Bohu a vedel, že stojí pred ním. On si vyzúval sandále, lebo vedel, pred ním je. Vedieť, pred kým si, ty si na tomto mieste, ty sedíš, ale ja ti niečo poviem, ty musíš niečo schodiť zo svojho života a počúvať hlas Pána. A keď toto urobíš, niečo získaš. Ja som to zistil, niečo získaš. Nezaplatíš za to nič, ale získaš niečo. Možno nie celú vetu, ale možno získaš len začiatok ABCD a to je A. A ty povieš, a čo to znamená A? A tým Boh hovorí, len čakaj, a ty bude potom. Možno my by sme chceli celú vetu naraz a povedať haleluja. Ani Boh nedáva plán naraz. Viete, kde sú Božie plány? Možno niektorí hovoríte, áno, Božie plány, Boh ich má, ale ja verím tomu, že Božie plány. Kúsok je možno na tej strane. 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 Tak ako telo má ruky a nohy a je to všade a celé telo je potrebné, také sú aj Božie plány. A možno príde niekto a povie, haleluja, mám tento nápad. Haleluja, mám kúsok tohto plánu. A potom niekto príde a ja mám tiež, ako sa poskladá, ako skladačka. A keď to zrazu prečítame, hovoríme, toto je Boží plán. Toto je Boží plán, cirkev. My potrebujeme vyprázdniť svoje vnútro. My potrebujeme vyprázdniť svoje vnútro, aby mohlo prísť nové, cirkev. Viete to, čo si nabral, kde daj? Chod do svojej duchovnej kuchyni. Otvor dvierka a vlož to tam. Zavri to späť a povedz, pravý čas vás použijeme. Duch Boží presne vie, kedy to vyťahnuť. On to presne vie, kedy to vyťahnuť, cirkev. Viete, koho hľadá Boh v dnešnom čase? Pán hľadá stálych a pevných. O, stálych a pevných, cirkev! O, mnohí začali duchom, ale končili telom.
O, mnohí citovali verše. O, mnohí sa postavili a začali kázať na námestiach. O, mnohí si vytvorili církve. Ale po mnohých rokách všetko to spadlo, lebo začali duchom a končili telom. Neposlúchali hlas Hospodina. Ja ti niečo poviem. Prijímať hojnosť od Boha a prijímať to čerstvé je to najdôležitejšie. Prísť pred Ježišom Kristom a kradnúť si, to je ten najväčší služebník, ako povedala dneska Valika Parkerová. Že najväčším služebníkom sú tí, ktorí si kľakajú pred Hospodinom. Viete, v Anglicku je bežné, že tam sú mnoho zbory a zdôrazňujú, ale málo kto počúva hlas Hospodina. Bol som v jednej cirkvi, bola to černošská cirkev. A ja ti niečo poviem, keď som tam vošiel, vonku ich dvor, tie veľké billboardy, tie mramorové kazateľné, tie rúcha na chváličo, pastor, ten oblek na sebe, mikrofóny zlaté. Ale keď sme tam vošli, ja ti niečo poviem, nie sme tá najlepšia církev, nie, ale nie Ježiš je ten najlepší. Ale niečo ti poviem, keď som tam vožil a chválil som Pána, to nebolo o tom, že haleluja Páne, chválime ťa, ale to bolo o tom, že sami navzájom si hovorili, o, máme to veľmi dobre, o, veľmi dobre, veľmi dobre. A ľudia sú málo sústredení na ducha. Oni spievajú a tancujú. Oni tam kričia, ale necíti tam ducha. A my to nepotrebujeme, cirkev. O, my potrebujeme, cirkev, že možno len trošku zvinieme svoje ruky, že cítime Pána. A toto je hojnosť, toto je bohatstvo, cirkev. Toto sa nedá kúpiť. Toto sa vôbec nedá kúpiť. Ja si uvedomujem, odkiaľ som vyšiel a som hrdý v duchu, že vyšiel som z tejto cirkve. Som veľmi šťastný, že môžem stáť po boku môjho pastora. Som veľmi šťastný, že keď sem prichádzam, aj keď to bola diaľka, prišiel som s autobusom a bol som dolamaný. Viac ako 30 hodín sedieť v autobuse aj s deti moje a moja manželka aj diakoni prišli úplne hotoví. Klima tam prestala. Diakonova manželka Nikola omdlela skoro. Na ďalnici vyšla, nemohla dýchať. Ja som hovorím, toto tak môže urobiť 30 hodín sedieť v autobuse a ísť na službu na konferenciu vziať deti. Nehovorím len o sebe, mnohokrát ste toto urobili, ale ja to hovorím o tom, že je to túžba po stretnutí. Túžba po stretnutí. Církev, túžba po stretnutí. Oh, toho tým, čím sa plníš, to budeš mať. Keď sa plníš svetom, budeš mať svet. Ale keď sa plníš Bohom, budeš mať Boha. Ja ti niečo poviem, je veľmi dôležité. Mať Boha vo svojom živote. A ja verím, že na tomto mieste máte Boha vo svojom živote. Boh hľada pevných. Boh hľada stálych. 2. Petr 1.10, rýchlo. Koraba šande, koraba šande. 2. Petr 1.10. Haleluja. Amen. Preto o to viac, bratia, usilujte sa upevniť svoje povolanie a vyvolenie. Lebo keď to urobíte, nepotnite sa nikdy. Je tu niečo napísané, aby sme sa upevňovali. Aby sme upevnili svoje povolanie. Lebo keď toto urobíme, nikdy sa nepotkneme cirkev. Je veľmi dôležité cirkev, aby sme prichádzali k Pánu, aby sme čerpali to práve, aby sme čerpali tú hojnosť v našom živote. Ja som veľmi rád, že dneska, ako som načerpal a šiel som domov, tak som Bohu povedal, Bože, ja som plný Teba, prosím Bože, dovol mi, aby som sa trošku vyprásnil. A keď som sa trošku vyprásnil, až aj vzduch ide na mňa. Ja to potrebujem. Keď som sa trošku vyprázdnil, cirkev, tak prišiel som tu do tejto miestnosti a než som vkročil dnu, ako to povedal pastor Emil, dnes ráno je pravda. Aleluja. Než som prekročil dvere, som povedal, Bože,
niečo ma udrelo. Ja verím, že kto z vás videl film Guara Guara? Videli ste film Ten šaman? Nevideli ste? Tak vám radím, pozrite sa. Vždyť keď je ten kmen, prikázal niekto do ich dediny, tak nedávali pozdrav, akože my, pánti, žehnaj, ale vždycky to bolo tak, že prišiel k nemu a dal facky a povedal, buď silný ako lev a silný ako duka. Lev a duka, silný a potom donosa. A ja verím, že duch Boží presne na tak zdraví. Že nedáva nám, že pán ti žehnaj, on hovorí a pod facku je, verím tomu, že facku je, hovorí, pán ti žehnaj a rozpomeň sa na tvoje hriechy. Bože, mužovia vedia tomuto svetu taký svoje vybiť zuby. V očenom čase, keď cítim démon, alebo cítim ďabla, a už mnohokrát som vyhaňal, tak nešiel som tam a nerobil som toto, že ďable, choď von, ďable, pusti, ďable, pusti. Ja sa nepotrebujem babrať s tým uhliarom. Bol muž z Genezaretu a mal v sebe légiu démonov, Ježiš len pristúpil. Ježiš nepovedal, poďte ako ja. Pozrite cirkev na tú hojnosť. Pozrite cirkev na to, s akou silou, s akou mocou pristúpil k nemu. Stačil len, keď pristúpil a démoni postali a volali z diálky. Nemuč nás, syn Boha najvyššieho. Prišiel si nás mučiť a trápiť. Démoni to budú hovoriť len tým, ktorí budú čerpať hojnosť v duchu. Tým, ktorí budú žiť z Božieho slova. Božie slovo sa nielen počúva, ale aj činí. Božie slovo si musíš dať na tanier a užívať si to s príborom. Možno niektorí nechápete, prečo som taký, ja si to užíval. Od pána, tak poď, povedz. Možno prichádzajú tak jemne preto, lebo... Ja
mi povedal tak. Keď kážeš, prosím, nekrič tak. A ja som to skúsil. Ja som si povedal, možno to si myslia mnohí, tak to skúsim. Druhé kázanie, idem kázať a cirkev ma nespoznal. Šiel som kázať, hovorím, jak profesor. Otvrte si ma kúš. Potom som prechádzal od veršu do veršu, keď som šiel do zjavenia. Zjavenie. A skončil som, prišiel ku mne diakon a povedali, pastor, kde je náš pastor? Tak som šiel domu a na druhý týždeň som prišiel. A keď som sa modlil, povedal som, Bože, mám to zmeniť, Bože. Povedz mi, Bože, keď je tvoja vôľa. Duch Boží tak jemne vo mne povedal. Nežiadajte od levu, aby boli mačičky. Církev je veľmi dôležité, aby sme boli pevní, církev, aby sme sa vyprázdnili, aby nové veci prikázali do našho života. Církev je časť, aby Duch Boží zatrasol celým slovenským a všetkým národom. Je čas, aby Duch Boží začal konať, aby začal priťahovať národy. Je čas, aby Boží služebníci vykázali. Je čas, aby ženy kázali na námestia. Je čas, aby evangelium bolo potrasné. Církev je nám to dáne. Máme moc Ducha Svatého. A ja keď sa vrátim, už mám plné nervy. Žiadny muslim nebude mať väčšie právo ako Božie slovo. Budem demonstrovať evangelium. Ježíša Krista, že Ježíš Kristus stál, jemu patrí sláva na nebi aj na zemi. Ježíš Kristus je prvý aj posledný. Cirko, nepotrebujete byť špeciálni kázatelia. Jedno mi Boh ukázal a Duch Boží mi povedal, nesnaž sa i silou a mocou ísť do hĺbky, lebo niekde padneš. Byť jednoduchý. Bohu církev, byť jednoduchý. Kázať meno Ježíša Krista. A tá odvaha, to srdce otvorené, stačilo im prísť. Štefana, keď zobrali farizei a položili. A povedal, káž. On nepovedal, duba mám zošiť. Doneste mi zošiť. Ale on povedal, toho, ktorého ste ukrižovali, pozrite tá jasnosť. Oh, cirko, pozrite tá jasnosť, to napomenutie hriechov, tento svet si potrebujeme, aby sme napomenuli hriech, lebo náboženstvo niekedy povie, ale my sa modlíme. A niektorí kresťania povedia, však dobre robíš. Ty nesmieš s tým súhlasiť. Ty nesmieš s tým súhlasiť. Už som mnohokrát počul, ako príklad, keď včera som prichádzal sem, tak u nás v Bystranoch vonku stáli katolíci a už oni tieto chvály spievajú, čo tu? Hlave si majú a pozerali sa tak do neba a spievali, neviem, či poznáte tú pesničku, Devlači prezencia. Spievali, Devlači prezencia. Keď som prichádzal, oni hľadeli na nebo. Ja som sa modlil, Bože, nech padajú kamene. Označ ich! Označ ich, Pane!
som mlena maša. Aleluja. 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 Církev je veľmi dôležité, aby sme sa rozšírili. V duchu sa rozšírte. Je veľmi dôležité, aby sme sa rozšírili, církev. Na strany. Aby sme pripravili Bohu miesto. A v Izajaši niečo hovorí. Poďme rýchlo. Izajaš 54:2. A chcem, aby sme toto všetci čítali. Amen. Izajaš 54:2. Poďme cíľkev. Raz, dva, tri. Rozširuj miesto pre svoj stan, rozprestri koberce svojho stanu. Nešetri, predlžuj svoje lana a upevňuj svoje stanové kolíky. Je čas cíľkev, že tam, kde si dnes, aby si chytil kolík, vyťahol a povedal Bohu, Bože, kde ma volá, o koľko metrov mám to presunúť? Čo keď Boh rozšíri stan tejto budovy? Čo keď Boh rozšíri tvoju službu, tvoju skupinku tam, kde si? Musíme jasne počúvať hlas. Musíme to urobiť s vierou, cíľom. Musíme veriť na veci ako Mojžiš. Keď mu Boh povedal, choď do púšte. On nepovedal, Bože, vodu nemám, to nemám, to nemám. Oni vedeli, že nemali, ale oni vychádzali. A toto je cieľko originál. O, veriť Bohu, Biblia hovorí, že ten, kto neverí Bohu, o, že sa nepáči Bohu. My musíme veriť cirkvou, že Boh je a Boh sa odplatí tým, ktorí v skrytosti ho hľadajú. Božia vôľa je, aby naše stany boli rozšírené. Božia vôľa je, aby sme prijímali tú hojnosť do našho života. Božia vôľa je, aby sme prikázali pred Ježišom Kristom a čerpali nové veci do našho života. Že keď niekedy v budúcnosti prídeme, každý kresťan alebo každý kazateľ by mal myslieť na budúcnosť. Neviem, čo sa stane, ale myslím na budúcnosť trošku. Myslím. Niekedy, keď budeš mať čas s Pánom, tak Boh ti môže ukázať, a keď už príliš dlho sedíš doma, tak Boh ti povie, chod do tamtého mesta. Chod do tamtej dediny. Vezmi bratov a sestry a choďte tam. Choďte kázať. Viete čo? Čo sme urobili v Sheffielde? Rozbiehame to tam. Modlite sa za nás. Ja viem, že sa za nás modlite. My toho potrebujeme ešte veľa, ale neprestávame pracovať. Viete, čo sme urobili? Je tam bežne, že kancel, kto z vás vie, čo je to kancel? Je to ako sociálka. Že kancel chodí každý deň niekde inde po domu. Je to kontrola. Chodia tam, za školy chodia tam. A z ďalky vidíš, že je to kancel. Sú označkovaní. Majú šiltovky, majú bundy, majú kartičky, majú nejaké batohy, brašne. Oni chodia a z ďalky vidíš a hovoríš, to je kancel. Alebo poštárku. Z ďalky spoznáš a povieš, to je poštárka. Tak sme dostali jeden jediný nápad. Že diakon David objednal 5000 letáčkov, ujubili sme tam adresu a všetko ostatné, objednali sme žlté. Lebo žlté je tak výrazné, že z ďalky môžeš to vidieť. Žlté trička, na to napísané verše, kartičky, šiltovky a vždycky, keď sa budú rozdávať tieto letáčky, výjdu mládež, aj 20-30, alebo aj služebníci, ktorí dážu a výjdu do ulic. A budú to dávať. Toto je cesta k hojnosti. Toto je cesta k hojnosti. Poslúchať Pána možno aj na malé veci. Možno máte povie úrob šiltovky. A ty to urobíš a cez šiltovky Pán sa oslá. Možno Pán ti povie, jeden pastor povedal, že mal skupinku vo svojom dome. Živé svedectvo. A on keď mal skupinku vo svojom dome, tak vždycky išiel vonka a susedom hovoril, poďte dnu. Oni nie.
tak potom sa rozhodol, že budú byť skupinku von na záhrade. Ale s takým, že si tam budú grilovať a urobia guláš. A bol to veľký múr, oni tam nevideli, čo sa tam robí. Ale tá pácha šla do celej dediny. Tá pára toho grilovaného mesa, guláša, ten dým šiel do celej dediny. A ľudia, keď mali otvorené okna, alebo susedi, čo to je? A ešte keď začali chváliť, svetavosť prichádza. Možno si povieš, o, guláš, grilovanie? Nie. Ale tu je niečo o tom, že my musíme myslieť na získavanie. Nie, že budeme kupovať ľudia, povieme, ako niektorí cirkvi, ja ti dám salám a príjmi Ježiša. Nemyslím to tak. Urobiť to s tom v správnom čase. V správnom čase. A nemusí to byť to grilovanie, môže to byť niečo iné. Ale toto je o tom cirkvi, aby sme sa rozšírili, aby sme sa spevnili, aby sme so sebou niečo urobili cirkvom. Jeden muž povedal jednu dobrú vec, a to sa mi veľmi páči. A on sa volá Michael. On je Černoch a slúži v našej cirkvi. Práve teraz v nedeľu bude mať slovo a bude kázať. Teraz má svadbu a pozval nás, mojou manželkou, na svadbu. A prichádza celá jeho rodina z Afriky až sem a on mi slúbil, že tohto roku má chce vziať do Afriky. Ale niečo sa stalo. A keď som ho pustil kázať a kázal Božie slovo, tak on povedal jedno slovo, ktoré sa mi veľmi páči. On povedal, že keď v meste bývajú možno 1000 ľudia, príklad, 800 z nich má byť spasený. A toto slovo ma zasiahlo. Povedal, že keď v meste sú 5 miliónov ľudí, aspoň 4 milióny musia byť spasení. On povedal, kde je chyba? Boh nám nechce dať 5 miliónov ľudí. Boh chce dať viac. Leží niekedy lenivosť. A niekedy to, že nechceme poslúchať hlas Hospodina. A tento čas, táto téma tejto konferencie je veľmi dôležitá. Nedeš skončiť piatok, príde sobota, v nedeľu prídeme a my pôjdeme doma a vy tu prídete a povieme haleluja, dobrá konferencia. Ale je to o tom, čo si nabral. A komu to dáš? Komu to dáš? Nedávaj to bratom a sestram, ktorí to už vedia, ktorí sú tu. Ale kocatými, ktorí to nepostavajú. Kocatými, ktorí to nepostavajú. A ty sa vyprázdniš. A Boh priniesie niečo nové do tvojho života. Boh priniesie niečo nové do tvojho života. A tým predržíš aj kolíky. Rozšíriš sám. A keď Boh vidí, že to urobíš pre ňo, Boh, sláva Bohu, Boh priniesie nové veci do tvojho života. Sláva Pánu. Viete, cítil, kedy naozaj nájdeme to, čo Boh naozaj vložil v nás a niektorí sa možno modliť, že Bože, ukáž mi to, ukáž mi to, ukáž mi to. Mám dar proroctva, mám dar evangelistu, mám dar pastora, ukáž mi to, hľadám ťa, Pane, hľadám ťa. Boh ti to nikdy neukáže, keď budeš sedieť doma. Vyjdi do ulic, vyjdi na tie najhoršie miesta a tam uvidíš Pána, ako Pán pracuje. Vyjdi tam, kde to možno bude ťažké, uvidíš Boha, uvidíš Božiu ruku, ako Boh bude jednať. Viete, kde Boh rozpráva? Boh rozpráva tam, kde ty prestaneš mlčať. Boh rozpráva tam, kde ty už nebudeš mať slova. Viete, kde Boh začne pracovať? Že keď ty budeš krácať a už povieš nevládzem, vtedy Boh príde a povie som tu. Boh je neustále pri nás, Boh od nás neodchádza. Možno niekedy si sa trápil, alebo prechádzal s nejakými skúškami, alebo niekto ťa veľmi zranil a bol si úplne dole a mal si všelijaké myšlienky vo svojom živote a hovoril si si, čo urobím, vrátim sa späť, odpadnem, alebo prestanem kázať, alebo položím službu. Kázal som včera a povedal som, že nikdy nedávaj bodku za tým, čo robíš. Dávajte radšej čiarky. Nech sa to posúva, cerkev. Nech sa to posúva. Prikázali chvíle cirkev, že keď ja som úplne, nebudem tu rozoberať, ale to len trošku poviem, že keď ja som úplne už, ale to povedal dneska pastor Emil, je to úplne pravda. Prísť pred Bohom, skrytosti, že nikto nevidí a povedať Bohu Bože, haleluja, ty vidíš moje srdce, Pane, a ty to odober a prísť nás do Božej práce a pracovať, pracovať pre Božiu vôľu. Pracovať s celým srdcom, aby Boh rozširil naše srdce, aby Boh niečo vložil do našho srdca, cirkev.
Toto je veľmi dobré. Ja sa modlím za to, aby mnohí mužovia povstali a pozdvihli rukavy a povedali, poďme na Božiu stavbu. Poďme na Božiu stavbu. Poďme do Božej stavby. Viete, čo sa to je veľmi dôležité, cirkev? Veľmi dôležité to, aby sme nezabudli na to, že Ježiš Kristus žije v nás. Aby sme nezabudli na to, že Ježiš Kristus žije v nás. Niečo vám poviem trošku o tom. Koľko z vás viete a poznáte príbeh, ako Ježiš povedal, ovce, poznajú hlas svojho pastiera. O, silný verš. Ovce poznajú hlas svojho pastiera. Viete o tom cirkev, že pastier, keď z diaľky stačí len keď zavolá alebo zapíska, ovce ho budú nasledovať. Ale ja ti niečo poviem. Nie každý ovca. Poviem ti trošku o tom, ja ti to vysvetlím. Vieš, niekedy, keď sa niektorým chce kráčať, a niektorí chodia a kráčajú, tak je to v tom, že haleluja, je to dobre, je to požehnané, a ja kráčam, haleluja. Ale keď niekedy prichádzajú pocity, a pocity vychádzajú na von, a vtedy sa človek zastaví na jednom mieste, a vtedy už môžeš volať, môžeš povzbudzovať, môžeš niečo urobiť. Keď človek, existujú niektorí kresťania, ktorí sú tak tvrdí na to, a už s nimi nepohneš. Môžeš im kázať, môžeš im zvestovať, môžeš im povedať, haleluja, Ježiš tam mŕte, môžeš na kolena pred nimi ísť. Oni sa zastavia a v sebe si povedia, dosť. A keď sa zastavia, už s nimi nepohneš. A ja poznám inú ovcu, ktorá možno není ovca. Viete, aký zviera, keď chodí a sa zastavia, už s ním nepohneš? Oslov. Viete, koľko oslov nájdete v cirkvi? Tí, ktorí sa nechcú pohnúť, sú ako osly, ktorí sa zastavili a už sa nepohnú. Urobím to, čo sa im zapáči, vtedy sa pohnú. Ale my musíme robiť to, čo sa Bohu páči. My musíme robiť to, čo sa Bohu páči. Koľko z vás poznáte príbeh cirkev Kaina a Ábela? Poznáte Kaina a Ábela? Viete, ako ten jeden brat povedal svojom bratom, poď, pozývam ťa na pole, ako keby. Tak vám niečo trošku o tom povie, môže? Vydržte so mnou. Keď to chytil a povedal pod so mnou, chcem ti niečo ako keby povedať. Keď ho vzal, viete, aký plán mal? Zabiť ho, lebo o jeho obeta bola prijatá. Dneska to neexistuje tak cítno. Dneska nechceš tak, že niekoho vezmeš a povieš, poď vezmem ťa na pole. A to ako s láskou, poď vezmem ťa na pole, milujem ťa. Nie, ale dneska existuje iné pole. Možno tvoj dom a niekomu povieš, môžeš prísť u mňa na kávičku. Chcem si sa... Dva cukriky? Hrnče veľké menší. Kain a Abel. Keď je to v dobrom a v požehnaní, sláva Bohu, nie si Kain a Abel. Ale keď je to v pláne inom, to není hojnosť. To je ukradnuté. To je niečo ukradnuté cítil. Ukradnutý život. Ukradnutý čas. A ja som videl mnohých, ktorí pri káve zabíjali. A ja som videl mnohých, ktorí v aute, keď šoferujú, nie tak, ale v aute zabíjajú. Ja som videl mnohých, ktorí niekde v autobuse, alebo niekde inde, alebo na uliciach, stoja a zabíjajú. A my môžeme kázať, Kain to urobil, on to urobil, on to urobil. Ale keď si stejný, možno nie si na pole, ale môžeš to urobiť kdekoľvek. My musíme prijímať cirkev, to Božie. My musíme prijímať cirkev, to Božie, aby to bolo v nás. To nie je len o kázaní, o milovaní, ale takisto to je o tom cirkev, že ako Biblia hovorí, že Boh si skúša svoje dielo. Boh si skúša svoje dielo. Keď niekto z vás si upletie sveter, ako dneska povedala Verka Bargerová, že si pletá sveter, či ho aj nevyskúša.
Keď Boh z teba učinil Božieho muža, či on si ťa nevyskúša? On ťa schválne bude posielať na miesta. On ti schválne bude hovoriť do tvojho života veci, ktoré sa ti možno niekedy nebudú páčiť. Ale Boží služebníci majú sklonené hlavy. Boží služebníci majú upretý zrak na Hospodina a hľadajú Pána. Boží služebníci hovoria: Bože, áno, nech sa stane tvoja vôľa. Nie moja vôľa, Pane, ale tvoja vôľa, Pane. Cirkev Ježiš Kristus sa vracia. A čas je blízko. Je veľmi dôležité, cirkev, aby sme naozaj mali veľmi dobrý vzťah s Pánom a takisto aj s ľudom. Aby sme kráčali v Jeho milosrdenstve. Aby sme kráčali v Jeho síle. Aby sme čerpávali tú hojnosť do našho života. Aby sme neboli kresťania bez ducha a bez života. Ale aby sme boli kresťania, ktorí majú v sebe hojnosť a v pravom čase, keď hovoria slovo, slovo Božie bude zasahovať. Slovo Božie bude zasahovať. Je veľmi dôležité, cirkev, aby sme mali otvorené svoje srdce pre našho Pána Ježiša Krista. Dám ti jednu otázku. A ja verím, že na tú otázku si odpovieš ty sám, sama vo svojom vnútri. Kto z vás je tu Boží učiteľ? Možno si povieš: áno, ja som Boží učiteľ. Dobre, a teraz si niečo poviem. A? Som Boží učiteľ. A? Ešte čo asi môže byť? Premýšľaj. To není len o tom, že sa len naučí. Ale to je aj o tom, aby to budem v tvojom čase vydávať. Vydávajte cirkev to, čo ste nabrali. Vydávajte to čerstvé, ktoré dnes na konferenciu Pán dáva. Počas tejto celej konferencie cirkev je to nádherná konferencia. Sú to nádherné slova, ako Pán k nám rozpráva. Ja som veľmi šťastný, že sa plní moje vnútro, že hojnosť prichádza do našho života cirkev. Možno hneď na toto mieste nemáš to komu vydávať, lebo každý čerpá. Ale keď konferencia skončí, keď dneska na obede boli skončené semináre a šiel som cez mesto. Neviem, kto to bol z vás, ale videl som tam jedného muža, ako normálne na križovatku. Jeden pán mal zdvihnuté rukou, sa na ňom modlil. Normálne na križovatku ľudia pozerajú a ten tak. On sa na ňom modlí a traja mužovia porobá sám. A ľudia pozerajú. Som im hovoril, toto je nabranie a vydávanie. Toto je cirkev, cesta k hojnosti. Toto je dávanie, to je takisto ako s peniazmi. Zasej a budeš mať. Halleluja! To, čo sme nabrali, musíme vydávať. Musíme dávať cirkev. Musíme rozsievať. To je vnútro. Vo vnútri musí byť ako keď do kamovaru dáš vodu a vrie tam. A už keď je ten čas a svietelko tam svieti a jednom a je signál, modlím sa, aby z vás nastali dobré kavováry. Dobré kavováry. Aby v tom pravom čase, že keď horí, aby sme ešte nešli na Boží signál. Keď príde ten čas. Je to pravda, cirkev. Je to pravda. My to, čo naberáme, cirkev, musíme aj vydávať. My sme, cirkev, niekedy sadnúť si do našich traktorov. Ja nemám traktor. Ja mám bulldozer. Ja ti niečo poviem, nech sa chystajú aj tisícky. Stačí len, keď zvihnem paku lyžice. Svietím všetko v mene Ježiša Krista. Démoni nemajú právo. Viete prečo? Lebo ten, čo je v nás, je väčší ako ten, čo je v svete.
My musíme žiť z toho církvou. Že niekedy, keď príde duch strachu večer do tvojej domu, mužovia, nielen tu, v tejto sále, alebo niekde inde, povedať a hovoriť haleluja, koraba, šanda, vina. Ale keď príde duch strachu, neschovávaj sa. Neschovávaj sa. No som videl mnohých mužov, že ich jazyky boli ohnívy ako v skutky druhej kapitole. Ale keď im prešla mačka, alebo zaštekal pes, alebo lastovička niekde zaletila. Strach. Strach. To nerobia Boží mužovia. Boží mužia vychádzajú. Boží mužovia sa postavia. Vieš, keď som raz kázal, pamätám si, jeden muž mi povedal, choď ťa to, lebo vezme množi, a u Romov to bolo bežné a prebodnem ťa. A ja ti niečo poviem, on si roztrhal svoju košelu, vzal nielen taký nožik, taký veľký nožik a kde si? Ondrej si znovu. A keď vyťal nožik, Ondrej povedal, ja idem do auta. A viete, čo urobil? On mi držal nôž na hrbat. A bol popitý, veľmi. A viete, čo som tam? Ja sa vám trošku otvorím. Viete, čo som tam cítil? Žiadne sná. Bol som pripravený zomrieť. Viete, čo som urobil? On tu drží nôž. A ja sa modlím s ľuďmi. Krátce som kázal, vzali kamene a povedali, prestaň kázať! Prestaň kázať! Hádzali do mňa kamene, pľúvali na mňa. Viete, čo som urobil? Ja som dokončil až vtedy, keď som dal výzvu. Keď si hovoríš, že nežiješ ty, neboj sa. Boj sa len Boha. Církom niekedy prídete na také miesta, kde vás bude posielať Pán do takých miest, ako posielal apoštolov. Posielal apoštola Pavla do Ríma. A viete, čo sa mi veľmi páči? Že keď apoštol Pavel sa stretol s Petrom, tak mu podal ruku a Petr mu hovorí, nechod tam, zabijú ťa. Nechod tam, to je veľké mesto Rím. A on mu povedal, vieš čo, Petr, brat môj? Uvidíme sa v nebi. Uvidíme sa v nebi. To nehovoríme o slove. Ale pozrite cirkev na tú váhu, na tú hodnotu. Pozrite cirkev na to odostanie, na tých Božích mužov, ktorí stoja pevne. Nie, že príde blesk a blesk do teba udrie a že už budeš rozmrvený na kusy. Nie! My máme cirkev tú výzbroj. My sme vojaci Boží! My sme stáť! Pevne stáť, cirkev. Nie priateľ útočí, ale ja ti niečo poviem. On len straší. To není realita. On bude útočiť, ale on len straší. Kresťania majú veľkú moc. Kresťania majú veľkú moc. Niekedy strach bude zastavovať Božie plány. Preto nedovol strachu, aby strach ťa prevládol. Choď a začni kázať evangelium. Vezmi od Boha to čerstvé. Príď pred Ježišom Kristom a prijímaj to čerstvé. A keď príjmeš to čerstvé do svojho vnútra, niečo sa stane s tvojim životom. Zrazu, ty sám a sama zistíš, že si nabral niečo nové. Ja keď som šiel pred Pánom, ako aj dnes, a Boh priniesol slovo do mojho srdca, som povedal, o Bože, som bohač. Som bohač. Som bohač. A toto je cirkev veľmi požehnané. A veľmi dobré. Sláva Bohu, poprosím, chváľu ťa. Aleluja. Aleluja. Kuroba sáda, radaleva šáda. Aleluja, aleluja, aleluja. Boh je dobrý. My máme Boha, ktorý už dávno vydobil na kríži pre náš život víťazstvo. Máme niečo, čo Boh nám dal. A to, čo Boh nám dal, cirkev, to není niečo, čo je obyčajné. To je niečo, čo je veľmi veľké a mocné. Veľké a mocné. Sláva Bohu. Aleluja. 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 Koľký z vás na toto mieste si hovoríte, áno, ja potrebujem hojnosť v mojom živote. Ja potrebujem, aby Boh
na zásoby. Ja potrebujem, aby Boh ma plnil za svojim požehnaním. Tak ti dneska niečo poviem. Dokon toto vec potrebuješ na svojom živote. A niekto v akékoľvek oblasti. Stačí len prísť pred Ježíša Krista. Prísť pred Ježíša Krista, otvoriť svoje vnútro a byť obyčajným pred Ježíšom Kristom. My nepotrebujeme byť nejaký špeciálny, aby sme niečo prikázali pred Bohom a povedali, Bože, prišiel pred Tebou ja, to som ja pastor, alebo to som ja prorok. Nie! Bože, prišiel som pred Tebou ako Boží služebník. Bože, vylej svoje milosrdenstvo, Pane. Pane, dotkni sa mojho života, Pane. Ukáž mi veci, Pane, ktoré mám činiť pre Tvoju vôľu. Viete čo, Boží mužovia a Božie ženy prikazujú a modlia sa pred Ježišom Kristom a volajú na Boha, aby ľud bol zachránený. Dneska chápem Izajaša, keď Boh volal a povedal, koho pošle. V dnešnom čase cirkev Boh možno volá k tebe a on ti hovorí, koho pošle. Tu nie je len o tom, aby len o vyslanie. Nie, ale Boh ťa môže poslať do nejakej dediny, u niekoho, u brata. Lebo Boh možno niekedy vidí aj skrúšené srdce. A Boh chce, aby si možno zašiel za tým, ktorý má možno skrúšené srdce. A Boh volá, koho pošle. Môžete byť ruky a nohy Božie? Keď je to tak, to znamená, že ty už nevládneš na svojom živote. Ale Ježiš vládne v tvojom živote. Keď Ježiš Kristus vládne v tvojom živote, vtedy si prestal žiť. A Ježiš ožíva v tvojom vnútru. Ježiš sa dotýka tvojho života. A keď sa Ježiš dotýka tvojho života, vtedy začneš cítiť tú moc a tú sílu, ktorá naozaj vníka do tvojho života. A keď prichádza pán a začína jednať v tvojom živote, tu už niekedy nemáš slov, len sklníš svoju hlavu a vieš, že je to Boh. Niekedy, keď Boh prichádza navštíviť tvoj život, navštíviť tvoj dom, alebo navštíviť ťa v modlitbe, alebo kdekoľvek, kde si, ty pocítiš a ty to vieš, že toto je Pán. Ty pocítiš a vieš, že toto je Pán. V poslednom čase cirkev už nie len to, že len vieme, že toto je Pán, ale niekedy sa deje aj to, že niekedy poslúchame kroky Boha. Už mnohokrát sa mi stalo cirkev, že poslúcham kroky Boha. Kroky Pána. To budú len počúvať tí, ktorí majú otvorené srdce, otvorené uši, ktoré budú prichádzať pred Bohom a budú mať pevný vzťah a dobrý vzťah s našim Pánom. Cirkev všetko je to o vzťahu. Keď miluješ Boha, cirkev, prídeš pred Bohom, nemusíš mu dávať básničky, lebo Boh presne vie, čo máš na jazyku. Boh vonia tvoj život, Boh vonia tvoje srdce, Boh vonia tvoju rodinu, tvoje manželstvo, Boh vonia tvoje financie, Boh vonia tvoju lásku. On presne vie, čo patrí v tvojom živote. On je Boh, ktorý naplňuje. On je Boh, ktorý dáva svoju vodu do čbánov. On je ten, ktorý plní. V Biblii som čítal o jednej žene. Neviem, kto z vás to čítal. Ako jedna vdova prišiel k nej prorok a povedal, ženo, čo máš doma, aby si mohla niečo dať Bohu? A pozrite, tá žena stará. Povedala, ja nemám nič doma, len mám kúsok oleja v nádobke. Kúsok oleja v nádobke. Bola to chudobná žena a mala kúsok oleja v nádobke. A keď pozvala toho proroka, prorok povedal, ženo, keď dáš toho oleja, choď u susedov, vezmi svojich synov a všetkých a urob to. Prinies čbány toľko, koľko vládzete. Prinies čbány toľko, koľko len uvládzete. A rozlož to po celom dome. A keď to rozložili po celom dome, cítil, niečo sa stalo. A prorok jej hovorí, ženo, vezmi toho církev. Pozrite církev z ochotného srdca. Pozrite na tú hojnosť. Vzala len tú nádorku a liala. A keď liala, nádoby sa plnili a tie nádoby boli plné a tá žena už volala, rýchle druhú nádobu, už je to plné, rýchle treťú nádobu, rýchle štvrtú nádobu, ono sa to plnilo, bolo to len malá nádoba, možno si hovorí, že ja nie som veľký, som malý, sedím možno niekde tam, ale keď mám v sebe len kúsok oleja,
Budeš kázať evangelium. Budeš ako tá žena. Budeš ako tá žena, ktorá leje, ktorá leje, ktorá dáva, ktorá rozsieva, ktorá berie. Cirkev, toto je zákon. Dávaj a bude ti dáno. Toto je zákon. Dávaj a bude ti dáno. Dávaj a bude ti dáno. Začnite liať, začnite dávať, začnite rozsievať. Začnite cirkev, aj keď máš trošku, možno tvoje svedectvo je ako olej. Možno tvoje jediné svedectvo je ako olej. Ale keď prídeš a pozrieš veľa nádob a povieš, tu sú plné nádoby a ešte nie sú naplnené Bohom a budeš liať do nich život, cirkev, život bude rásť. Život bude rásť. Niečo sa bude prelievať. Niečo sa bude prelievať. Oh, rama, sandra, rama, šandra. Oh, ale jať. Viete, čo je veľmi dôležité? Keď som prichádzal sem na Slovensko, viete, čo Duch Boží v autobuse ko mne rozprával? Ja sa mám otvoril. O, moje srdce je tak otvorené. Či to vieš, alebo nie? Ja ho mám otvorené do Kohan. O, cirkev, nech príde voda, blesky, vietor, nech padá oheň, ja budem stáť, lebo môj Boh je veľký. O, môj Boh je veľký! Ja som si povedal, o Bože, jak je dobré prísť. Ani som sa nemodlil, len som myslel, len som premýšľal. Normálne vec, ako človek premýšľa. A Duch Boží vo mne sniel. Duch Boží mi povedal. Pošli ti veľa Áronov. O Bože, aký Árony? Áronov! Áronov, ktorí budú stáť! Stáť! Cirkev, nečakaj na to, že keď budeš mať možno zbor, nie, na skupinku už maj Áronov! Na skupinka už maj Áronov! My potrebujeme tieto oleje na niekoho liať, my ich nepotrebujeme zhromažďovať do jednej stodoly a napísať na to dátum, napísať na to kresťanská misia Maranata. My potrebujeme na to napísať, príďte, načerpajte a žite! My potrebujeme cirkev vydávať, či si žena alebo muž, či si dieťa alebo si starý. Začni kázať evangelium. Vezmi kusok oleja zo svojho života. Možno Boh zmenil tvoje manželstvo. Tvoje manželstvo môže byť olej. Olej, to nie je len o kázaní, že pastor Emil, pastor Miško, pastor Marian, pastor Jano, pastor Roman a pastori len kážu. A že tam je len olej. Nie, ja viem, že tu z vás niekto má olej. Olej, mužovia, diakoni, kazatelia, máte olej! Máte olej! Ten olej máš doma. Možno práve teraz ho máš v sebe. Potrebuješ do niekoho vyliať. Oh, potrebuješ do niekoho vyliať. Mojžiš to vylial na Jozueho. Jozue to vylial na Kaleho. O, cirkev, Eliáš na svoja služebníka. Cirkev, vždycky to tak je. To je zákon. To je zákon. Aby sme to dávali. Aby sme to dávali. Ježiš to dal tebe aj mne. Ježiš to dal tebe aj mne. On nám dal olej. On nám dal život. Na nebe aj na zemi. Ježiš je mocný. Ježiš sa prechádza a hľadá srdce ako Dávida. Možno si obereš, ale ja som obyčajný ten, ktorý je tam. Boh volá, doneste mi. Doneste mi. Keď prídeš pred Bohom, budeš ako obyčajný. Možno nebudeš mať ani maturitu. Nič iné, že nepovieš, vyštudoval som biblickú školu, ale prídeš ako obyčajný a skloníš svoju hlavu a Boh vyleje svoje mocné požehnanie a povie, toto je ono. Toto je ono cieľom. Právať a vydávať.
som veľmi rád. Ja keď tu na toto mieste stojím a kážem, vy o tom ani neviete, že ja už druhú nádobu som nasadil. Z tohto čerpávam, ale ja cítim, ako do toho sa vylieva. Oh, ja cítim, ako sa to vylieva. O, oh, Boh, Boh robí taký kolobek, že ty dávaš a On dáva. A niekedy Boh ťa tak naplní, Boh do ten vnútra tak naplní, že povieš slovo, ani to nestihneš povedať, bo už máš druhé. Odkiaľ sa to vzalo? Kto ti to dal? To je všetko o tom, ako prichádzaš k nemu. O, to je všetko o tom, ako prichádzaš k nemu. Cirkev, cirkev, niečo vám poviem. Pokladnica Božia. Celý čas cítim, o, oh, aleluja, kýra, mašanda. Celý čas cítim, ako Božia pokladnica od začiatku konferencie je otvorená. Cítim, ako Božia pokladnica je otvorená. Ja ti niečo poviem. Čerpať. Čerpať z Božej pokladnice. Čerpať z Božej pokladnice. Toto je život. Toto je život. Haleluja. Koľký z vás ste dneska načerpali a prijali slovo od Pána? Prijali ste slovo od Pána? Tak chcem, aby ste sa postavili na toto miesto. Haleluja. Haleluja, sláva Bohu. Chcel by som na toto miesto, aby ste zdvihli svoje ruky pred Pánom. Zavrali svoje oči, amen. Haleluja, boli v prítomnosti Boha. Dnes máme nádherný čas. Haleluja, cítim, ako Boh niečo pripravil. Dnes som povedal, nádoba je nasadená a Boh to vylieva, aby vás to mohlo požehnať, aby vám to mohol dať. Chcem, aby sme sa modlili v Duchu Svätom. Modlite sa, cirkev. Modlite sa, haleluja. O, pripravujte svoje nádoby. Pripravujte svoje nádoby. Kyrovo sondo nera vaša, darara vaša. Vylej, Pane! Haleluja, Pane! Naplň, Pane! Hojnosťou a požehnaním! Tvoja moc a požehnanie, Pane! Dotýkaj sa, dotýkaj sa, dotýkaj sa, Pane! Mene Ježiš! Cítiš to? Ja to cítim, cirkev! Ako to padá, ako je to mocné. Ó, Pane, dotýkaj sa, Pane. Naplň Božích mužov, Pane. Odvahu a požehnaním svatým. Kyrovo soto verra, šada, nidara, nidara, šada, nidara, šada, nidara, šada, nidara, šada, Shut up.
ako si pripravená príjmať, tak Boh čerpa, tak Boh dáva, tak Boh dáva. Ciao.
Môžete prísť k nám dopredu. Nehambite sa, príďte, nechajte miesto. Poďme stáť, Bohu sláva.